Vylejeme z vaničku aj dieťa. Pamätaj môj chlap. Karol chcel tie, aby to boli tie, nie, vieš, tým chrbtom troška vyklenutý. No, nie, tak aj tak. Tak asi tak som сказал. Ja bude stále byť. Aj riad káče sú aj. Hej, je to také, aby to bolo také, vieš, pre každého rybára, až sú spokojní všetci.